Detský folklórny súbor Stavbárik začal písať svoju históriu pred 50 rokmi. Keď čírov náhodou v roku 1974 sa rozhodli dospeláci zo Stavbáru na počesť svojho 15. výročia založenia, že by trošku spestrili program aj deťmi. A tak dali dohromady skupinku detí a tak vlastne vznikol Stavbárik. Po výročí sa rozhodovali, čo ďalej, lebo deti to celkom chytilo, takže vlastne čo ďalej fungujeme doteraz. Takže minulý rok v novembri sme mali obrovitánsku oslavu, dokonca aj s tortou. Mali sme 50. výročie založenia nášho kolektívu. Fungovali sme najskôr pod pozemnými stavbami, pretože tie boli zriaďovateľom Stavbáru, neskôr a momentálne takisto pod ochrannými krídlami Žilinskej univerzity, aj keď fungujeme ako samostatné občianske združenie. Deťurence máme v dvoch vekových kategóriách a snažíme sa čo najviac prispôsobiť životu detí na dedine. To znamená maličké deti od 5 do 9-10 rokov. Tie sa tak najmä hrajú bez muziky, spievajú si, vyťukávajú, proste majú rôzne rekvizity. Je to herná forma. A staršie deti od tých 10 do 15 tie už skúšajú aj niečo tancovať. V repertoári sa približujeme čo najviac zvykosloviu nášho okolia, čiže Žilina, Kysuce, Terchova, Čičmany, pretože aj podľa múdrych knížiek a aj podľa obyčajnej matky prírody je to tak, že čo človek má do toho vienka dané, a to máme v tých našich DNA, v tej našej genetike, to je naša lokalita, náš región, tak to je tým deťom najbližšie.